tvorí pocítil a verím tomu, že by to... Ako máte dlho problémy so sluchom? Mamička, že ako dlho máš problémy s tým? 15 rokov. Vyčítali sme to, teraz asi pred 2 týždňami posledný článok bol, že proste aj sluch, že začali počuť, aj postihnutí na pohybové fyzické ústrojenstvo, že odhodili palice a také. A ja som ale bol pred 3 alebo 4 rokami na elektrouseku. Tam bol som raz, nepomohlo mi. Tak sme sa odvážili s takým presvedčením vnútorným, obidvaja sme manželia, že ideme. Nádhera, tak to luplo. Ako ste to cítila? Tak mi buchlo. Buchlo. A otvorili sa. Tak ako víno, keby prasklo. Vári a pekne. Ďakujem vám ešte raz. Držte sa.